Čau, ja ťa vítam u nového videa z hry Brawl Stars. Dneska je tu tajný host Niko. Pozdrav do videa. Čus. Takže dobre. Toto by sme mali a ideme ich rozdrtiť. Ja neviem, ja idem zadarila. Teda najväčšie je maximum. No, skúsime to. Ja som mal ukázať ten mini pin, ale nevadí. To dobre dávame. Dobre. Ten Dynamite to tam dobre jumpuje však. Aj ten spray na spray išiel už z brány, som videl. Už tam išiel po tej bráne. Čo, idem ťa kryť, poď. Nemôžeš ma kryť. Ja už som... Nie, on skoro vyskočil, sakry, že on je. Nemôžeme zničiť ako na pohodu. Pozor! Ukáž, že si vás hneď zabije. Ona má úplne celý spolu. Nie som skoro dala. Ako to ide, o to tam robí dosť. Ten Frank nech si mi neúčko, lebo je po mne. Tak ma zamrazí. Tam som ďal. Dobre, zrušili sme mu ho. My sa museli kryť. Pozor, ono má to rýchle. Si ti to zničí. Znič to, hop, dobre. A teraz ich tam ja idem rozdrtiť, nabehnem na nich a... Dobre. Odkopnite. To bol tajný pohľad. Ja si to dal, že mám z tej bráne boha. No ja... Sa ešte odráža do mňa, tá decka to ich tam reprezentuje. Prestaň. To sa nedá. A hádam ich nejako... Musíme ich hádam nejako podrtiť. Rozdrtiť. Na Frankfurt. Dobre, teraz. To by som nechcel tak zažiť. Poď. Ideme tu Musíte zničiť to dielo a musíme si vybojovať loptu. Ja počkam na hápka a ideme. Niko, chytaj, ja idem po nich. Ste takí núbci, až mi ich je ľúto, jak teraz dostávajú. Yes, je to tam. Ja som sa takto pod kamerou takto vyradoval. Je to tam. Kubo, No, a ty sa aj odhláviť, alebo tak? neviem. Neviem, 1000 odhľadateľov by mohlo byť nejaké odhalenie. Dobrá pripomienka. Ale teraz... Daj nejaký určitý plán, koľko, aby dali lajkov. Ale halíme sa všetci traja. Dajte tu, dajme tomu... Na tomto videu to 50 lajkov. To nebude. Čo ty vieš? Predúholenie urobia u fanúšikovia celkov. Neurobia. Nie, rozdrtili nás, sakra iš. Nerozmyslíme sa, veď iba je 0. Ako to není o moc však. No však ani nie, ale však ja som tu sám. Dajú nám gól. Dajme nejaký iný Everest. Neviem, na čo mávate púsky?
mohli by sme skúsiť hodzov. Áno. Počkaj, Honzold. Dobre. Tam je celkom fajn mapa. Tam je otvorená mapa. No. Aby sa nám tráfalo. Hlavne tam je. No, ale mne zasúdi, ja tam budem niečo držať. Ja tam budem akože snipovať z diaľky, by som skôr povedala. Na jaké ideš? Ja idem na to bočné. Ježiš tam. Aj tam aj sa mňa. Jaj! No, oni ma tam čakali. Dobre, my ich tu dobre hádžeme. Ty si sa museli... My prehrávame. Čo? No, držte tam. Choď tam. Po mi tu idú všetci, ja už som na trojke a nechcem zdechnúť. No, tak sa stalo. Chcem pomôcť Marovi po mne hačte si svoje flašky. No? Neviem, a trafo. Yes. Jaj. Už sama to zabila. Nie, ja už som taký slabý proti tomu Barrimu, lebo ja mám 0 portov. Chápete to? Ja mám 0 portov už. Dobre, choďte hen tam rýchlo. Musíme ich tam dorozbíjať. Dobre. Pozor proti Emze. Zabil som. Dobre. Nie, oni potrebujú hento, choď ich zabiť. Vytlačte ich. Stop. Počkej, Niko, za koho máme ísť akože? Ja idem za Tika, ja berem. Aha, ona ide za Tika. Tak ja berem niekoho lepšieho. Edgarta, ja vás tam budem reprezentovať. Ja si potom, keď kolína 20 minút, tak si dám asi Dynamite, lebo ja mám na ňu ten stun gadget. Aj ja som mal na ňo ten stun. No a? Niko, potom ešte dneska vidí asi jedno video. Tak asi večer. Zabite toho Surge'a. Dobro. Títo nás teda rozdrtili. Tam večer ešte vidí jedno video. S tebou. No. OK. Ja mám večer dostatný. Lebo Rajnovi padol nový gadget na Neni. Môjmu bratovi. Jaj, pomoc, hlava. Dobre, ja tam nemôžem teraz zasiahnuť. Dajte bravo, Bálek. Ja už na to tam nemám nervy. Tam ich idem rozdrtiť ja. Asi beriem toho Brawlera. Dajte bravo, bol. Ja ich tam idem podrtiť. Mi dáš ti? Niko, Niko, poď mi teda na duo. A ber Byrona. Ber Byrona, ok? Prečo? Byron je do úplne. Počkaj, musím dať 68 trofí za kolík a keď to splním, môžem ísť
Pôjdem za Byrona. To mám za chvíľku. Čau, čau. To by bolo koniec tomuto videjku. Čus, čus.